Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Veľmi pekne ďakujeme, príjemný dobrý večer. My začneme dnes aktuálne, teda volebne, ale trochu inak, hej? Profesor filozofie Joan Radu Motoarča na americkej Rowan University uverejnil štúdiu. Ticho, ticho, no tak... Čo tak Rumuni chodia po svete, ve to je... Podľa ktorej by zvieratá mohli dostať právo voliť o veciach, ktoré sa ich týkajú. Hoci je to podľa mnohých absurdné, profesor trvá na tom, že by to bolo možné vymenovaním zástupcov hlasujúcich v mene zvierat. Napríklad v roku 2018 podala organizácia Animal Legal Defense Fund žalobu v mene 8-ročného koňa s cieľom získať späť náklady na jeho zdravotnú starostlivosť. Profesor odmieta predsudky a prirovnáva ich k problémom s udelením volebných práv pre osoby inej rasy, ako sú belosi, čo bolo pre ľudí v minulosti tiež nemysliteľné. Ak dovolíte, rád by som sa k tomu vyjadril. Ako rýchlo. Rýchlo, ako doktor filozofie. Aha, dobre, dobre, samozrejme. Ku kolegovi. Dobre. Neviem si predstaviť horšiu trať. Nemôžem na teda predstaviť. Ja vás zoznámim potom. Neviem si predstaviť horšiu tragédiu, ako keby sme tu naozaj začali voliť zástupcov jednotlivých druhov zvierat. Pretože, napríklad, keď ide o medvedie, je jasné, že by buď taraba, áno, alebo huliak. Pretože sa obidvaja zaslúžili o ústavný zákon o medveďoch. Ježiši, sice je to ústavný zákon o odstrele, ale ústavný zákon je ústavný zákon. Keby išlo o divé svine, máme dvoch politikov, ktorí hovoria, v tom sa ani divá svinia nevyzná. Z toho podľa mňa jasne vyplýva, že ak sa niekto vyzná v divých sviniach, sú to oni, Blaha a Fico. A najhoršie by bolo, keby sa hlasovalo a volilo, že kto bude zastupovať, čo viem, slovenských potkanov, slovenské hyeny, slovenských hadov, slovenské krávy. Veď viete si predstaviť, však tam by bolo uchádzačov viac, jak bolo v prezidentských voľbách. A vy ste kto? Nie, to je všetko, čak pokračujte ďalší, tuto je len pán profesor. Teraz pán hovor. Profesor, pán profesor to otvoril. Jaunu rádu motoárka. Títo advokáti, oni chcú stále pomáhať tým druhým a žiadny klient im nikdy nesmrdí, aj keď v tomto prípade možno niektorí budú smrdieť, ale pokojne budú zastupovať aj pavúky, ktoré ja zabijem, aj keď v tomto prípade ja to budem hrať na sebeobranu. Ale garantujem vám teda, že sledujúc túto politickú situáciu na Slovensku, ja si myslím, že ako tu pozerám, že napríklad právo byť volený do orgánov SR by v prípade zvieratiek podľa mňa úroveň niektorých ministerstiev stúpla. Áno. Neviem, no, tak ak môžem teda ja, alebo zvieratá. Nápad je to skvelý, ale není to dotiahnuté do konca, pán profesor, prepáčte, ten Rumun, tomu to hovorím, lebo zase len ľudia budú tie zvieratá zastupovať. To ako môže skončiť, no, pre tie zvieratá? Zase len huliak a tak ďalej, zle. Zvieratá by mali mať svojich vlastných, hej, a nejako ich to naučiť, že a tak ďalej. A to, čo si mi vyfúkol, hospodárske zvieratá, no, tie by mali výber, chápeš, toľko ako volov, kráv, prasiat. To by bolo radosť vyberať, nie? Toto. Ja sa musím pýtať, akože Rumun v Amerike, jemu sa hovorí, ale tuto na Slovensku nemáme my dosť problémov s tým, ako volia už len ako samotní ľudia. Že už teraz mnohí volia tak, ako ten, čo senožere. A na druhej strane, ale má to výhodu, pokiaľ by sa toto presadilo, tak konečne sa budeme môcť s plným právom pýtať, ktorý vol tam zvolil tohto človeka. Vidíš? No,
Pozrite sa, ale mne sa tento nápad páči. Mne sa akože páči to, že udeľovať ľudské práva zvieratám, nielen volebné, aby som išiel kľudne ďalej. Ja by som napríklad udeľoval štátne občianstvo zvieratám. Ja, že vyznamenanie. To v druhom slede. To už má nejaký vôľ, takže... Ale čo chcem povedať... Ale lastovičkám dáme kryštálové krídlo, nech sa im lepšie lieta. Ale teraz predstavte si, lebo to je bolo pekné, že keď by dostali tie zvieratá to štátne občianstvo slovenské, že by sa aj správali jak Slováci. Predstavte, že také medvede Slováci, že jak taký bežný občan, že už ráno by si ich o 11. pri kontajneroch úplne nadrbaný. Že... A v takomto stave by tie medvede riešili, čo s nami ľuďmi. Si to predstavte, že premnožili sa nám, idem ja urobiť poriadok do toho Liptovského Mikuláša. A podľa mňa, toto sa podľa mňa reálne deje, to, čo vidíme v tých mestách, ja si myslím, aký národ, také medvede.